v rámci našej inštitúcie sme boli zvyknutí na veľmi, veľmi živú a kolegiálnu diskusiu, že tie naše chodby na ľudí zvykneme v rámci oddelení fungovať, ako som povedala, v podstate stále v kontakte, čiže pre nás je tá zmena najmä v tom, že teraz sa musíte logisticky s kolegom nejako nastaviť tým, že tí ľudia šerujú jednu kanceláriu, niekedy je 5-6, tak zrazu musíte čeliť situácii, kedy si zavoláte, že ty ideš dneska do práce, dobre, ja idem, toto, stretneme sa, nestretneme sa. Priestory sú zavreté, takže sme vedeli, že nás treba vyslať signál, že galerie sú naďalej. A prišli sme s kampáňou Slovenská náhradná galéria, ktorú teda môžete vidieť na publikačnej platforme medium.com a tam v podstate zverejňujeme náš digitálny obsah, či už to ide cez videá, cez výklady, výstava. Asi samozrejmosť to pre každé je virtuálne, potom sú to aktivity pre deti, rôznych vekových kategórií, potom sú to rôzne články, prišli sme s novými formátmi, takže snažíme sa tej verejnosti ponúknuť, či už to je sociálne médiá, alebo túto novú platformu ako keby adekvátnu náhradu. Tá situácia urychlila niektoré veci. My sme vedeli a vôbec do budúcna, že chceme posilniť digitálnu platformu, respektíve, že my vytvárame veľa digitálneho obsahu a momentálne ako keby sme ešte len začali riešiť, kde ho budeme hodne umiestňovať pre návštevníkov, pretože si myslíme, že aj to digitálne prostredie je pre súčasného návštevníka dôležité a chceme mu ponúknuť, že keď ide do galerie alebo príde z galerie, aby mal ako keby možnosť vstúpiť do ďalšieho prostredia, kde si ten svoj dojem alebo zážitok alebo svoju prípravu si obohatí o ďalšie doplnkové informácie. Vedeli sme už dávnejšie, že chceme posilniť našu produkciu videí, pretože je to veľmi obľúbený formát, obzvlášť krátke videá, kedy či už chcete robiť nejaký trailer na výstavu, alebo chcete popularizovať vizuálne umenie nejakými zaujímavými faktami. Momentálne sme vypustili vám na tom medium.com sekciu, ktorá sa volá 7 vecí o, alebo 7 vecí, ktoré ste možno nevedeli. Čo ako keby naši kurátori sa snažia takou prístupnejšie popularizačnou formou vysvetliť 7 vecí, či už o nejakom výtvarnom smere, alebo o nejakom období, alebo o nejakom zbierkom predmete, o nejakej téme, ktorú by sa chceli ľuďom priblížiť. Takisto kurátori, musím povedať, že veľmi rýchlo nabehli na nové formáty a na nový systém prípravy. Myslím si, že normál taký ako predtým to už nebude nikdy. Nikdy sme neboli konfrontovaní touto situáciou a myslím si, že to poznačilo istým spôsobom všetkých nás, či pozitívne v nejakom zmysle alebo negatívne. Že ľudia budú vnímať veci podstatne kritickejšie a budú pristupovať aj k tomu voľnému času a oveľa kritickejšie a budú si vyberať podľa mňa viac prísnejšie a budú voliť, keďže sú myslím si, že to ľudí naučilo ten voľný čas využívať efektívnejšie, pracovať efektívnejšie, zvoliť medzi rodinou a prácou. Otázne je, a veľa sa o tom momentálne diskutuje v muzeálnej oblasti, ako pristúpiť k digitálnym technológiám, či ľudia toho nebudú presýtení, či ich naďalej ako keby implementovať v rámci výstav. My po digitalizácii sme sa snažili v rámci takmer každej výstavy a uplatniť nejaký digitálny prvok, pretože si myslíme, že to oslovuje širšie publikum. Viete tým tú výstavu obohatiť o nejaký ďalší informačný prvok. Ale vždy sme vedeli, že ten zbierkový predmet má byť ako keby to najpodstatnejšie. Toto by bolo skvelé, keby si z toho inštitúcie zobrali, že digitálny obsah nie je na nepriateľ a nebola to jednorazová jazda. To bol nástroj a bol to odrazový nástroj na to, aby sme posunuli to prostredie nášho kultúrneho dedičstva aj do tej digitálnej podoby a ako keby ponúkli návštevníkovi ďalšie informácie popri návšteve alebo možno ho motivovali, inšpirovali aj prostredníctvom týchto obsahov, aby v rámci turizmu návštevili inštitúcie. Čo
možno práve toto leto bude ideálna príležitosť. Čo si myslím, že je ďalšia dobrá vec je, že by sa múzea a galerie mohli otvoriť vzájomne voči sebe a tieto jednotlivé virtuálne výstavy zdieľať tým, že tým, že každý sa môže pridať ako keby vlastný digitálny obsah, alebo vlastný nejaký ďalší, alebo doplniť vlastné zdroje k danej téme. A vôbec si myslím, že súčasná doba je ideálna na zdieľanie vecí, nemali by sme každý robiť iba to svoje, ale keďže to kultúrne dedičstvo je veľké a patrí nám všetkým, tak to zdieľanie vie ponúknuť návštevníkovi o to viac bohatší zážitok.